Staré verejné osvetlenie na niektorých miestach v Banskej Bystrici má aj 20 rokov. Dnes ho nahrádzajú LED svietidlá. Hotová je už internátna ulica a pokračuje sa na Túlskej. Je to úspornejšie, no ale ako to finančne vyjde, či sa to oplatí, dokoľko rokov je návratnosť, ťažko mi povedať. Dobrá vec, no tak večer, viete, každý sa bojí, keď je tma. A hlavne my teraz chodíme aj tuto hore, tam bývame, no tam je strašná tma. Tam sa človek bojí, viete, aj výkaly sú tam, výtlky, aj či sa potkne, alebo čo. Tak to je dobrá vec. Uvidíme, aké to bude. A neviete, aké budú tie? Letky by mali. Letkové, no tak tie dobre svietia, no uvidíme. Výmena verejného osvetlenia sa začala posledný novembrový týždeň. Výberu lokalít, kde sa svietidla modernizujú, predchádzal energetický prieskum. V prvej polovici roka sa vypracovala nejaká svetelnotechnická štúdia, ktorá vyhodnotila tie energeticky najnáročnejšie verejné svietidla, ktoré teda treba modernizovať, ktoré boli poškodené, nefunkčné. Modernizáciu osvetlenia financujú z eurofondov. V pláne je výmena 600 svetelných bodov. No a okrem toho, že v meste budeme mať nové verejné osvetlenie, aj ušetríme. Výmenou týchto energeticky najnáročnejších svietidiel sa ročne ušetrí takmer 26 000 eur. Verejné osvetlenie by sa malo vymieňať aj na Moskovskej ulici, na Zvolenskej ceste či priamo v centre mesta na Štadlerovom nábreží. Všetko by malo byť hotové do konca tohto roka.